Teraz by som vás rád zoznámil s nastaveniami programu, ktoré sú pomerne široké a treba sa s nimi vopred oboznámiť, aby vaša výučba mohla byť efektívna. Táto obrazovka nám zobrazuje profily žiakov. Momentálne tu mám 3 žiakov. Títo dvaja ešte neabsolvovali ani jednu lekciu. Vidíte to podľa toho, že tu je 0. Žiak Peter, ktorý má jazyk slovenský, absolvoval 12 lekcií, 12 rôznych lekcií z celkového počtu 166 rôznych lekcií. Pozrime sa na nastavenia tohto profilu. Máme dve možnosti. Buď klikáme sem, alebo klikneme na profil žiaka. Zobrazí sa nám mapa lekcií. Klikám teraz na zobrazenie celej mapy a idem sem. Tuto máme ikonku nastavenia. Nastavenia majú dvojstĺpcovú architektúru alebo dvojstĺpcové zobrazovanie. V tomto stĺpci sú všetky možné nastavenia, ktoré program má, a v tomto stĺpci sa zobrazujú konkrétne položky v týchto sekciách. Čo sa týka jazyka, tu budete mať pravdepodobne iba slovenčinu a češtinu. Na začiatok. Ďalšie dôležité je nastavenie písma. Nastavenie písma, môžeme si nastaviť písma malé, veľké, stredné. Podľa toho, s kým pracujeme, vieme, že tie písma môžu byť aj zhrubnuté, môžu byť iba veľké písmená, to znamená, že pokiaľ pracujete v materskej škole, budete pracovať iba s veľkými písmenami, pretože tam sa majú používať veľké písmená pri výučbe. Písmená môžu byť v pohybe. Ak použijete toto nastavenie, tak v týchto lekciách 25 až 36 sa budú písmenka jemne hýbať, každé do inej strany, a výsledok bude ten, že dieťa bude mať trošku sťaženú pozíciu pri týchto lekciách, keď písmená rozhýbete. Farba pozadia. Dá sa nastaviť podľa toho, s kým pracujete, pokiaľ sa ho to viete opýtať. Vieme, tuto je ukážka, viete si to prispôsobiť tak, aby to dieťaťu povedzme viac vyhovovalo, alebo aby ste tú výuku, alebo respektíve výučbu o niečo zmenili v porovnaní s predchádzajúcimi lekciami, ktoré už dieťa absolvovalo. Ďalším nastavením je zapnutie špeciálneho typu písma určeného pre dyslexikov. Nastavenie štatistiky. Toto nie je až také dôležité pre bežnú výučbu, pretože je tu možnosť resetovať tú štatistiku, to je to prvé. Štatistika sa dá odoslať pomocou e-mailu niekomu druhému. Dá sa exportovať na SD kartu pre účely zálohovania alebo pre zálohovací počítač, ktorý je vzdialený. Obidve tieto možnosti slúžia na to, aby ste sa vedeli k tej štatistike vrátiť v prípade, že by náhodou tento program niekto odinštaloval alebo skrátka by došlo k zničeniu tabletu, tak na novom tablete si viete štatistiku zase importovať pomocou tejto funkcie. Pokiaľ máte pôvodnú pamäťovú kartu zo zničeného tabletu, viete použiť toto. Pokiaľ ho nemáte, stačí kliknúť na toto tlačidlo a štatistika sa vám automaticky do tabletu stiahne. Nastavenie učenia sú najdôležitejšou položkou. Obrázková pochvala. V tých lekciách, o ktorých som hovoril v iných videách, ste si mohli všimnúť, že základnou výučbovou metódou je zobrazovanie pochválneho obrázku, ktorý sa vysúva z hornej časti obrazovky. Tento pochválny obrázok identifikuje alebo rozdeľuje správnu odpoveď od nesprávnej. Pokiaľ nechcete, aby tá obrázková pochvala bola prítomná v lekciách, dá sa vypnúť. Obrázky a zvuky. Pokiaľ kliknete na toto položku,
dostávate zoznam všetkých obrázkov, pochválnych obrázkov, ktoré program používa. Ako náhle urobíte takúto operáciu, znamená, že program nebude zobrazovať tieto dva obrázky. Keď sa dostanete na koniec zoznamu, môžete pridať novú. To znamená, že viete pridať svoje vlastné obrázky, ktoré si buď odfotíte pomocou tabletu, alebo stiahnete si z internetu. A takto vlastne viete obrázkovú pochvalu prispôsobiť presne tomu, čo vaše dieťa potrebuje. Vyskúšame si pridať jednu obrázkovú pochvalu. Povedzme, že to bude tento chlapec. A tu vás chcem upozorniť na toto tlačidlo, ku ktorému máme takéto menu, ktoré hovorí to, že počas zobrazovania obrázku tohto chlapca tablet môže prehrať zvuk. Ten zvuk môže byť napríklad super alebo výborne. Pokiaľ je toto súrodenec dieťaťa, s ktorým pracujete, môže počas zobrazenia jeho fotky zaznieť aj zvuk, pochválny zvuk, podporný zvuk. Vraciam sa naspäť. Takisto ako viete vypnúť pochvalu, môžete vypnúť aj symbol nesprávnej odpovede. Niektorým deťom to môže vadiť, môže ich to iritovať. Videozáznam. Pokiaľ toto zapnete, každá lekcia bude zaznamenaná s takouto kamerou, ktorá je prítomná takmer na každom tablete. Je to tzv. Frontálna kamera alebo čelná, ktorá sníma to, čo je pred ňou. Pokiaľ je ten tablet správne postavený v držiaku, tak vlastne sa kamera akoby pozerá do tváre žiaka a tento videozáznam bude zachytávať v podstate emočný priebeh počas výučby alebo celkovo reakcie toho žiaka na konkrétne situácie a na konkrétne podnety, ktoré sa zjavia v jeho zornom poli. Zobraziť videá v adresári. Ak na to kliknete, zobrazí sa adresár s videami, ktoré sú nahrané. Fáza učenia. Dá sa vypnúť v prípade, že viete, že dieťa už vie všetky napríklad písmenká z konkrétnej lekcie a že už nemusí fázu učenia absolvovať a že za každým môže absolvovať iba fázu skúšania. Ušetrite tým polovicu času napríklad. Ďalej máme zopakovať učenie. Niektoré deti potrebujú viackrát prejsť fázu učenia na to, aby sa dostali do fáze testovania a boli v nej schopné niečo urobiť. To znamená, že zopakovať učenie si môžeme nastaviť na 2-krát a fáza učenia sa zopakuje 2-krát a potom sa prechádza na fázu testovania. Opakovať slová. Toto nastavenie, pokiaľ je na 0, znamená, že slová sa opakujú do nekonečna. To znamená, program reprodukuje slovo autobus a bude ho reprodukovať stále ďalej a ďalej, pokiaľ dieťa neoznačí správny obrázok. Niektoré deti sa však v tomto opakovaní vyžívali a nerobili nič iné, len počúvali stále dookola autobus, autobus, autobus. Preto sme tam pridali toto obmedzenie. A v prípade, že by sa dieťa v tomto nejakým spôsobom zaciklilo alebo by bolo fascinované, ako náhle sem dáte číslo 2, slovo autobus, tablet reprodukuje iba 2-krát. Viac nič. Zjednodušený mód znamená, že počet objektov na obrazovke v konkrétnych lekciách bude zmenšený na polovicu. Je to pre prípad, že by múdro povedané, kognitívny deficit dieťaťa bol taký veľký, alebo by malo tak malú koncentráciu, že by bolo problém rozlíšiť vlastne navzájom povedzme 8 alebo 9 objektov na obrazovke. To znamená, že ako náhle máte dieťa, ktoré nie je schopné pracovať s tak veľa objektami na obrazovke, viete tento počet znížiť na polovicu. Zobrazí sa najprv 5 obrázkov a potom 4. Skryť text pod obrázkami. Každý obrázok má pod sebou text. Podľa štúdií, ku ktorým som sa mal možnosť dostať, je to
najefektívnejší spôsob učenia. To znamená, že ak máme obrázok a pod tým text, ľudia si to zapamätajú najefektívnejšie a najlepšie si to pamätajú. To znamená, že pokiaľ chceme tú výučbu urobiť trošku inú a chceme s tým dieťaťom zažiť v úvodzovkách experiment v tom zmysle, že ten text skryjeme, že čo to vlastne počas tej výučby urobí, tak máme takú možnosť. Obrázky budú všetky tako predtým, ale text tam nebude a vy uvidíte, ako dieťa na to bude reagovať. Skryť obrázky Pexeso mód. Tento mód Pexeso znamená, že predstavme si, že máme lekciu, kde bude 8 alebo 9 planét slnečnej sústavy, ale nebudú tam obrázky, ale bude tam opačná strana z hry Pexeso. To znamená, že budú tam akoby kartičky z hry Pexeso a každá tá kartička bude mať rovnaký vzor. Tablet bude reprodukovať slová a deti musia hádať vlastne, alebo skúšať identifikovať, že pod ktorým slovom sa správna odpoveď nachádza. Toto je najlepšie vidieť na reálnej ukážke z reálnej lekcie, lebo ťažko sa to opisuje a ťažko sa to predstavuje. Ďalšie je nastavenie hlasu. Momentálne máme v slovenskom jazyku mužský hlas, časom pribudne ženský hlas a máme spomalené čítanie slov. To znamená, že normálne čítanie slov znamená vyslovenie slova autobus a spomalené čítanie je vyslovenie autobus. Čiže slovo vyslovíme po slabikách. Ďalšie nastavenia z týchto by som dal do pozornosti zrýchlený mód. Zrýchlený mód sme do programu implementovali hlavne kvôli sebe, pretože pri testovaní programu nám to umožňuje skrátiť čas, ktorý je potrebný na otestovanie lekcií. Ale zistili sme, že aj niektoré deti by o to mali záujem, pretože jednoducho sa pri tej výučbe ponáhľajú, veľa vecí už chápu a pre nich je to tiež pomerne osožná zmena, keď ten program ide o niečo rýchlejšie. Úvodná znielka. Mali sme dieťa, ktorému vadila úvodná znielka, takže sme tam pridali toto nastavenie. Tablet ID zobrazuje identifikačné číslo tabletu, ktoré je vždy jedinečné. Je to pre potreby podpory, pokiaľ by bol nejaký technický problém. Resetovať nastavenia učenia. Pomocou tohto sa dostanete do stavu, keď budú nastavenia tak, ako sme ich nastavili my a tak, ako ste ich vy videli po inštalácii programu. Čiže keby ste sa chceli dostať do pôvodného stavu. A resetovať pomocníka znamená, že program obsahuje animovaného pomocníka, ktorý zobrazuje ruku, ktorá kliká na rôzne časti programu, aby vám uľahčila orientáciu v programe na začiatku. A potom v tejto časti programu sa zobrazujú tzv. Smart Tips alebo tipy, ktoré vám objasňujú, aké funkcie v programe môžete nájsť bez toho, aby ste sa začali orientovať v týchto nastaveniach. Takže sú tam určitá nápoveda. V poslednej časti sú autorské práva, ktoré sa postupne menia podľa toho, že čo sa do programu dostane. Týmto by som nastavenia programu ukončil.